Od 22. do 25. novembra sa konal 30. ročník festivalu pantomímy a pohybových divadiel v Liptovskom Mikuláši. Poďte sa s nami pozrieť, ako to tu prebiehalo. Festival PAN mal medzinárodnú účasť. Už v stredu sa na javisku predstavil Damir Dantes zo Švajčiarska s predstavením Mission Adam 2100. Pokračovalo to štvrtkovým vystúpením dvojice z Austrálie zo show The Distraction. Predposledný deň festivalu patril študentom a pedagógom hudobnej a tanečnej fakulte Akadémie muzických umení v Prahe. Festival dernieroval v sobotu prehliadkou účastníkov súborov. Na záver sa diváci mohli tešiť na Kyjevskú školu pantomímy s predstavením Peace Inside Us and News. Čím okrem jubilea je výnimočný 30. ročník? Každý ročník je výnimočný ľuďmi, ktorí sem chcú prísť, ktorí sú tu radi a ktorí sú smutní, keď odchádzajú. Čo máte najradšej na pane? Nemám rád na pane niečo. Ja mám rád na pane všetko. Čo sa mohli deti naučiť na tomto festivale? To je ťažká otázka. My im tu ponúkame čo najviac, ale čo sa oni naučia, to je na každom človeku. Páči sa mi to, že za tie roky tie deti si môžu vyskúšať kopu dielní, lebo nie každý je šikovný na žonglovanie, ale zase sú takí, ktorým to žonglovanie chutí, každý rok prídu a máme z nich hviezdy potom, ako Filipa Hajduka z Východu, hej, alebo ďalších. No a potom sú ľudia, ktorí vlastne sa naučia dobre hýbať, prejdú 2-3 dielne a potom vlastne sú z nich herci, ktorí rozprávajú, ale vedia sa presne pohnúť a to je to veľmi dôležité. Počas PANu sa deti rozdelili do 14 dielní, v ktorých 15 lektorov učilo deti základy pantomímy, fyzické divadlo, súčasnú pantomímu, klaunovanie, žonglovanie a mnoho iných vecí, ktoré potrebuje herec vedieť, aby mohol ísť na javisko. Čo sa vo vašej dielni mohli počas tohto ročníka deti naučiť? Rozhodne žonglovanie. K nemu patrí ale samozrejme aj balansovanie, točenie spojkami, neskôr tí šikovnejší možno aj s ohňom, k tomu sme sa ale nedostali, a samozrejme hádzať väčší počet loptičiek. Mnoho vecí, ale hlavne improvizovať a zistiť to, že ten nápad nemusí byť až taký komplikovaný, dôležitejšie je, ako ho človek zahrá. Tento ročník festivalu bol výnimočný nielen pre svoje 30. výročie, ale aj preto, že zakladateľ festivalu Miroslav Kaspřík odovzdal žezlo a riadenie festivalu svojmu synovi Tomášovi Kaspříkovi. Festival bol úžasný a už teraz sa tešíme na ďalší ročník. Pre televíziu ZUŠ Tereza Paľuchová.